Od posledného videa ubehol týždeň a to znamená iba jediné, čaká nás predstavenie ďalšej novinky. Dámy a páni, opäť mi na stole pristala svetová novinka a to je nový objektív od značky Sirui a je to séria Aurora. Balenie obsahuje iba to, čo vy potrebujete, a to znamená, že záručná karta a obal s objektívom. Obal je veľmi pekne spracovaný, je to presne v tých farbách tejto značky Sirui a vo vnútri sa nám skrýva takýto krásny, malý, podarený, pomerne by som povedal, že dosť ľahký objektív a je to portrétový objektív 85 mm ohniskovej vzdialenosti s clonou f1.4. V balení samozrejme máte aj slnečnú clonu. Objektív pôsobí naozaj veľmi solidne, mám pocit, že v ruke držím fakt kus dobre spraveného skla, je v podstate celokovový, má tu veľmi fajn ostriace kolečko, ktoré možno mám pocit, že ide až trošku moc stuha, ale tak je to úplná novinka a asi práve po mne ešte jeden z tých predprodukčných kusov, takže môže byť trošičku odlišný, ale myslím si, že toto je fakt iba o zvyku. Nastavenie clnového čísla máte teraz v dvoch módoch a to je, že buď si ho dáte na automatiku a clonu si nastavujete vo vašom foťaku, alebo si ju vy viete takto manuálne nastavovať. Toto kliknutie, čo počujete, si vy viete kľudne cez tento gombík vypnúť a teraz v podstate máte veľmi tiché preostrovanie bez nejakého extra zvuku. Ja osobne mám radšej ten klikací systém, pretože prídem na tú hodnotu, kde potrebujem a viem, že sa mi to nejak jemne nepohne. Asi si myslím, že je to už na každom, čo mu viac vyhovuje. Ešte veľmi podstatná informácia, toto je objektív, ktorý je kompatibilný aj s full frame senzormi. Pre veľmi jednoduché vysvetlenie máte také tri najpoužívanejšie veľkosti senzorov, to je M43, APS-C a full frame. Samozrejme máte nejaký medium formát, ale toto sú také, čo najviac ľudia poznajú. A full frame je z nich najväčší. Tento objektív dokáže poskytnúť obraz aj na takú plochu. Samozrejme bude fungovať aj pri menších senzoroch, avšak z toho obrazu budete mať taký ešte väčší výrez. Na objektíve máte ešte tlačidlo prepínania automatického alebo manuálneho fokusu. Áno, tento objektív má autofokus. A potom je tu ešte jedno dodatočné tlačidlo a to je v podstate na držanie toho fokusu. Funguje to veľmi jednoducho, vy si na niečo preostríte, stlačíte a držíte ten gombík a môžete sa v podstate kdekoľvek presúvať, ale on vám drží tú ostrosť, ktorá tam je. Čiže ak by ste mali nejaký objekt, ktorý by stále prechádzal cez nejaké to jedno konkrétne miesto, viete si takto ten fokus podržať. Aktuálne tento objektív viete dostať v troch mountoch. To je Sony E-mount, Fuji X-mount a Nikon Z-mount. Myslím si, že do budúcna to môže pribudnúť ešte dajme tomu asi Canon, pravdepodobne, ale zatiaľ máte na výber z týchto troch možností. Keďže je tento objektív elektronický, tak zo zadnej strany ešte máte USB-C na nejaké dodatočné aktualizácie. Tie aktualizácie sa podľa mňa najviac budú týkať autofokusu. A keď si dám dole túto prednú krytku, tak uvidím, že absolútne obrovskú clonu. Toto je neuveriteľné, to je tak obrovské. Ak by ste sem chceli namontovať predné filtre, tak 67 mm je veľkosť filtra, ktorá ideálne zapasuje na tento objektív. No a najmenšia preostrovacia vzdialenosť je 0,85 metra, čiže treba rátať, že 185 mm nejaké makrozábery neurobíte. Ja som mal týždeň na testovanie tohto objektívu a venoval som sa takým 7 veciam, ktoré som na toto objektíve skúšal. Hneď prvá vec bola ostrosť. Tú ostrosť musím naozaj veľmi pochváliť, ten obraz bol fakt mega ostrý aj na tých krajoch toho záberu. Ja osobne si nemyslím, že by to niekde strácalo na takej kvalite. Pri predchádzajúcich sériách objektívov od značky Sirui, keď som skúšal tú ostrosť, tak naozaj pri tej 1.2 clone, ktoré boli napríklad pri tej sérii Nightwalker alebo Sniper, ten obraz trpel na tú ostrosť. Pri tomto skle už v podstate nemám taký extra veľký pocit, že by to tomu až tak vadilo. Jasné, niečo malé tam samozrejme bude, pretože od toho sa odvíja možno aj taká tá cena finálna, ale tej sa ešte povenujem. Ale ja osobne, keď som s tým fotil, tak som nejak extra nezachytil, že by tam bolo niečo neostré a tým dobrým clonovým číslom ten objektív iba získal. Bod číslo 2 a tým je focus breathing. Focus breathing, alebo teda dýchanie toho obrazu, je to jav, ktorý sa vám deje, keď vy preostrujete z nejakej minimálnej preostrovacej vzdialenosti do tej maximálnej. A ono to v podstate robí to, že ten objektív vám kropuje ten obraz. Tým, ako sa tá šošovka posúva, tak vy v podstate strácate tú šírku toho obrazu. Hlavne teda pri videu je to dosť že nežiadané. Tu mám taký pocit, že tam nejaký veľký focus breathing nebol. Keďže je to portrétový objektív, ktorý je určený primárne na fotky, samozrejme zvládne to aj video, ale je primárne určený na fotky. Mne osobne vo finále ten malý posun vôbec nevadil. Bod číslo 3 a tým je chromatická aberácia. Chromatická aberácia je jav, ktorý sa vám môže diať na vašom obraze práve
pri nejakej horšej kvalite toho vášho skla a princíp toho je, že okolo hrá nejakých objektov viete mať tak jemne rozložené spektrum farieb. Pri starých vintageových sklách to bolo normálne, pretože tie defekty robili ten charakter toho obrazu. Trh tak smeruje a výrobcovia to aj tak vyrábajú, že tu také niečo v podstate nenájdete, čiže tento defekt tento objektív nemá. Bod číslo 4 a tým sú farby. Opäť som použil môj color checker a porovnal som si ho s ďalšími dvomi objektívmi. A tu nemám vôbec pocit, že by prišlo k nejakým farebným posunom. Niekedy sa vám to môže stať, pretože každé sklo je svojím spôsobom iné. Čím je to sklo kvalitnejšie, tým menšie posuny farieb tam máte. Pri nejakých nekvalitných objektívoch sa vám môže stať, že z tej červenej sa možno jemne to posunie do takej oranžovej. Tieto posuny farieb sú opäť nežiaduca vec, pretože ja to, čo točím, dajme to modré, chcem mať modré, nie tyrkysové. Tu opäť tento defekt nenájdete, čiže za toto opäť palec hore. Pre mňa s ďalšou a neodmysliteľnou súčasťou objektívov bývajú aj fléry. Keď vy máte nejaký zdroj svetla namierený priamo do toho vášho objektívu, vznikajú vám tam rôzne fléry. Pri fléroch, ktoré dáva tento objektív, som bol naozaj veľmi príjemne prekvapený, pretože ten flare bol veľmi príjemný, bol veľmi mäkký, nebolo to nejak extra drastické. Pri niektorých objektívoch sa môže stať, že naozaj ten flare zakrie kompletne obraz a vy ho nevidíte, preto veľa ľudí používa túto slnečnú clonu, aby sa tým flareom čo najviac vyvarovalo. Ja som ho tu práve že na druhú stranu mega privítal a naozaj sa mi ten flare páči. Poďme na jednu z tých najpodstatnejších vecí a to je autofokus. Pár ľudí mi aj písalo, keď som ho dával na storku, že či by som ho neporovnal so Sony G-Masterom. Sony G-Master je objektív od Sony, ktorý má opäť ohniskovú vzdialenosť 85 mm a clonu f1.4. Tento objektív Sirui je v podstate priama konkurencia toho Sony G-Masteru. A najviac sa ma títo ľudia pýtali práve na autofokus. Keďže tu nejaký motorček, ktorý sa hýbe a preostruje ten obraz, či tento autofokus bude stíhať. Poviem vám to na rovinu úplne ako to je. Ten objektív pri 1.4-kovej clone, ak sa váš objekt hýbe priamo k tomu objektívu, nebol vždy 100% zaostrený. Aj tu môžete vidieť na fotkách, že ja som sa približoval k tomu objektívu. Na začiatku som bol ostrý, potom cca v strede som bol ostrý a potom až nakoniec. Čiže niektoré snímky neboli 100% ostré. Troška ten objektív obhájim, pri tej 1.4-kovej clone niečo, čo sa vám hýbe priamo k vašemu objektu, je asi najťažšia možná situácia, ktorú môžete vy dosiahnuť. A tu osobne mi to až tak nevadí, že to nebolo 100% a nevadí mi to kvôli 7. bodu, ktorý chcem prebrať, a to je cena. Pri cene 500 € za tento objektív dostanete podľa mňa výborný, možno až prehnaný pomer cena-výkon na to oproti nejakému Sony G-Masteru. Jasné, ten Sony G-Master má rýchlejší autofokus. Čítal som si aj nejaké články o tom, aj Reddit a rôzne nejaké fóra, kde pár ľudí si myslí, že Sony softverovo trošku obmedzuje rýchlosť nejakých iných brandových objektívov, aby tie jeho pôsobili lepšie. Ja osobne neviem, či je táto teória pravdivá, neviem si to úplne že odsledovať. Niečo na tom pravdy byť môže, pretože nejakého marketingového hľadiska to dáva zmysel, avšak ja to fakt neviem potvrdiť, čiže berme to zatiaľ, že je to blud, ale keď si zoberiem tú cenu toho Sony G-Master 85, tak tam ste na úrovni skoro 2000 €. Čiže 500 € proti 2000 €, v niečom by tam logicky musel byť rozdiel a za mňa osobne je to práve v tom autofokuse. Keďže ja som to Sony G-Masterové nemal, tak musíte hľadať u niekoho iného nejakú recenziu na to, ale myslím si, že to bude práve ten bod, kvôli čomu ten Sony G-Master bude lepší. Keď som si tu nastavil nejakú 2 alebo 2.8 clonu, tak ten svet bol už úplne inde, naozaj ten ostriaci motorček stíhal. Pri tej 1.4-kovej clone, keď ste na 85 mm, tak to sú naozaj že veľmi úzke páseky, ktorými sa vy približujete. Ale keďže stojí 500 €, tak za mňa je to stále hodné tých peňazí. Je možné, že so mnou nejakí profi fotografi nebudú súhlasiť a autofokus je niečo, čo naozaj musí byť 100% striktné a presné. Myslel by som určite na to, že cez to USB-C sa to bude do budúcna aktualizovať, čiže nejaký posun v tom autofokuse samozrejme bude. Ešte musím spomenúť jednu vec a to je tá clona. Clona f1.4. Ešte chcem spomenúť tú clonu a clona f1.4 je naozaj že obrovská diera, ale lezie vám tam také množstvo svetla, že naozaj v noci nemáte problém niečo odfotiť. Avšak nedá mi nespomenúť, že clona nie je jediný parameter, podľa ktorého si vy máte kúpať váš objektív. Že na tých sociálnych sieťach vy vidíte iba, že krásne ostrý objekt a všetko v pozadí rozmazané. Ja napríklad chcem vidieť, čo je trošku za mnou. Ja nechcem mať iba že ostrú postavu a všetko v pozadí rozmazané. Teraz vám chcem ukázať nejaké fotky, ktoré sa mne za ten týždeň podarili spraviť. Sú to fotky, s ktorými som ja nehovorím, že 100% spokojný, keďže som profi fotograf, ale aby si vedeli predstaviť, že ako ten objektív funguje, ako je to veľmi ostré, ako máte pekne rozmazané to pozadie, lebo mám pocit, že ten bokeh je tak trošku zatočený a to sa mi osobne veľmi páčilo. Aj pri týchto fotkách môžete vidieť, že naozaj tá zbraň je ostrá iba vo veľmi malej časti. Ja by som chcel, aby bola ostrá celá. Tam by som si to poslal nejakú
štvorkovú cenu, dajme tomu, aby som ten objekt, ktorý fotil, mal ostrý celý. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem aj značke Sirui a Focus Nordic, vďaka ktorým som mohol mať tento objektív a vám ho nejakým spôsobom odprezentovať. Ja tento objektív budem testovať aj naďalej, čiže ak máš nejaké dodatočné otázky, kľudne komentová sekcia je pre teba a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšej svetovej novinke a aj veľmi zvláštnom unikáte. Zatiaľ sa majte a čaute.